Ja mám rád papa a on nakoľko mal tú robotu, že kriminalista, tak a ja robím tiež kriminalistiku v rámci hudby. No. Ako kriminalistika? Hudobná kriminalistika. Jak sa to nemecky povie? Muzikkriminál? Ne. Kriminálmuzik. Aha, kriminálmuzik. Ja. Kriminálmuzik. No a aký máte vzťah k pivu? Bier. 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 Scheiße. Oktoberfest. Pardon. Nix, kleine Schweine. Ja, kleine Hure. Cik. A ja rád pivo po bede, keď láhnem na manželka, a ona tak fučo. A ona náschval to robí také, že dej si pivo po česky, ne? Dej si pivo. A ja hovorím, Češka, vaša mladá? Ja len Češka stále. A deti Češka. Áno, jak sa volá manželka? Březen. Březen? Březen.